Počuj, zoberme si toto. Čo to je? Novinka, v telke na to dávajú reklamu. Neviem, nezobereme si niečo, čo máme overené? Ale toto je vraj explózia tropickej chuti. To kto povedal? Že ten chlapík v reklame. Ešte ja neviem. Micka, je to malinovka, keď nám nebude chutiť, na budúce si ju nekúpime. Ale ja som si chcela zobrať túto. OK, tak si kúpime dve. Dobrá, na čo nám budú dve malinovky? Dobre, kúpime si ju na budúce. Teraz čo robíš? Ale nech si zober, čo chceš. Tomáš...